Krásny deň, vítaj pri tomto videu, v ktorom ti poviem viac o možnosti podnikania s našou spoločnosťou. Pred pár rokmi som sa aj ja ocitla v situácii, kedy som hľadala nejaký extra zdroj príjmu a ako manikérka som nemala žiadne skúsenosti s takýmto online podnikaním. Preto tu môžeš vidieť, že táto práca je naozaj vhodná úplne pre každého. Možno si aj ty v situácii, kedy hľadáš nejaké extra euro navyše, tak si poď so mnou vypočuť tieto informácie a verím, že ťa oslovia tak, ako oslovili aj mňa. Spoločnosť Value je na trhu 15 rokov a pokrýva naozaj celú Európu. A to vďaka produktom, ktoré majú reálne výsledky. Produktové portfólio je zložené z kozmeceutík a z nutraceutík. Kozmeceutika patria do najvyššej kategórie kozmetiky a to vďaka svojim liečebným účinkom, ale takisto pôsobia do najhlbších vrstiev pokožky. Nutraceutika sú výživové doplnky, ktoré majú skutočné výsledky. Všetko v našej spoločnosti sa točí okolo kolagénových peptidov, ktoré majú naozaj skvelé účinky na ľudský organizmus. Máme patentované technológie, ktoré vlastníme ako jediná firma na svete. Ako jediná spoločnosť sieťového marketingu máme profesionálnu radu určenú práve pre kozmetické salóny. Takto si vieš budovať svoju obchodnú sieť oveľa dynamickejšie. Máme vlastné laboratória, vlastnú výrobu v Európe a vedcov a lekárov, ktorí pracujú na vývoji týchto produktov. Naša spoločnosť má naozaj lukratívny odmeňovací systém, kde v iných firmách majú províziu iba jednu, my máme dokonca až 3. Preto si dovolím tvrdiť, že tento hybridný odmeňovací systém nemá konkurenciu. Možno si teraz hovoríš, znie to zaujímavo, ale ja nechcem nikomu nič predávať. Nemusíš. Vstupom do firmy získaš svoj vlastný e-shop, cez ktorý môžu tvoji klienti nakupovať. Žiadne chodenie s katalógmi, žiadne objednávanie veľkých balíkov a následné roznášanie produktov klientom. Tvojou úlohou je iba posunúť informáciu, napojiť klienta na e-shop a všetko ostatné už za teba vybaví firma. Takto si buduješ svoju obchodnú sieť a za každú objednávku, ktorá sa urobí na základe tvojho doporučenia, získaš províziu. Čím väčší tým vytvoríš, tvoje bonusy rastú. Okrem toho môžeš získať garantovaný príjem, ktorý máme takisto ako jediná firma sieťového marketingu a firma ti dopláca garantovanú výplatu. Takisto sa vieš kvalifikovať na firemné dovolenky alebo sa voziť v nádhernom value autíčku. Ak ťa podnikanie s našou spoločnosťou zaujalo, neváhaj mi napísať správu a dohodneme sa na ďalších krokoch. Prajem ti ešte krásny deň.